Maximko, ako sa volá mamina? Baťa. A kto ma ľúbi? Ja. Ty ma ľúbíš? A aké počúvame rádio? Express. A čo letelo vonku dneska? Lietadlo a ešte? Vrtuľník. A čo je Sofínka tvoja? Čo je Sofínka tvoja? Haló? Čo tam máš? A čo máš tu na pyžamku? Bager tam máš. A čo napadalo vonku? Snežík. A čo sme postavili? Čo sme postavili? Snehuliaka. A ako sa voláš? Maťa. To sa volá maminka. A ty sa ako voláš? Maxiko. Maximko. A koľko máš rokov? 10. Nie. 60. Nie. Áno, 16 máš mesiacov. Máme. A prečo plačeme? Máme. A prečo plačeme? Máme.